Takže moje meno je Jano Hrčka, pochádzam z Bratislavy. Študujem malbu v 4. ateliéru profesora Ivana Čudeja. To bolo dobré, ne? Tak, toto všetko vzniká v ateliéri. Nachádzame sa vlastne na pôde Vysokej školy výtvarných umení na Hviezdoslavovom námestí. A to som vlastne už 4. rok a začínal som tu spoločne ešte s Androu Kopeckou a keď sme používali veľa čiernej farby. To všetko sme to tu zasrali a tak. Skoro každý deň som tu, ale nejako vždy malujem. Hoci kedy prídem len tak sa pozrieť na tie obrázky, čo som vlastne vytvoril za ten čas. A je to v podstate niečo také, ako keď nahrávaš album v štúdiu a prídeš na tú finálnu mixáž, mastering a si to vypočuješ všetko, tak to je niečo také podobný princíp vlastne. Ako keby také nejaké štúdio, tento ateliér. Čo ma tak spája vlastne s tým výtvarným a s tou hudbou, tak je to vlastne taký ten výrazový jazyk, ako by som to nazval. Nie je to len tá téma, lebo však téma rock'n'roll celkovo je úplne iná, ako ja rozoberám nejaké tie prírodné fakty alebo takéto niečo. A skôr to je o tom, že moje tie ťahy sú také, ako keby také nedokonalé, ako také, neviem, jak som to nazval, ošuntelé. No a celkovo tá hudba je potom taká, vieš, taká punková, keď je taká nedokonalá, ale tým, že nedokonalá, tak je vlastne dobrá. Je prirodzená. A prirodzené sú teda aj moje malby, tým pádom. Tak ako malé dieťa som si vždy rád kreslil, tak som sa vlastne v podstate dostal akože aj k tej malbe. Čas plynul a sa dostal na strednú školu na šupku, na aranžérstvo, kde som dostal vlastne takú zručnosť istú aj v rôznych tých technikách výtvarných, aj materiáloch. A samozrejme som prvýkrát držal v ruke aj nejakú ručnú pilku alebo priamočiarku, čo u nás nebolo doma zvykom. A sme tam veľká partia, my si tam farbili vlasy a nemali sme také topánky ťažké. Chodili sme na koncerty, takže to je taký istý vplyv na tú moju tvorbu, vlastne aj z tejto takej stránky. No a potom som mal rád akože taký umelcov ako Rauschenberg, tú jeho patinu v tých ready-madoch, samozrejme Jasper Jones. A potom keď som videl v Albertine vlastne Gerharda Richtera a Sigmara Polkeho, to bolo myslím v Mumoku, tak už som mal jasno, akože, že chcem robiť tú malbu a teda, že kam pôjdem. K malbám Jana Hrčku je veľmi ťažké povedať niečo veľmi racionálne, lebo tam vlastne funguje 80% emotívneho, ale takého veľmi dobre nasmerovaného emotívneho vkladu. Vlastne tým, že vyťahuje také staré, povedzme aj nepoužívané témy, ako je transparencia, alebo vrstvenie, alebo gesto v malbe, tak získava vlastne pre seba úžasný priestor a dokázal vlastne vyskladať z týchto elementov a možno ešte z iných veľmi dobrý autorský rukopis alebo autorský zámer, ktorý reprezentuje niečo medzi takým klasickým v istom slova zmysle a takým zabehaným a niečím veľmi novátorským a že vlastne každý divák má pocit, že sa nachádzame na pôde malby, ale pritom stále to má otvorené a stále vlastne má možnosť sa vyvíjať a môžem potvrdiť teda, že sa aj vyvíja veľmi dobrým spôsobom. Takže mám to šťastie, že učím na tejto škole, takže prichádzam tým začínajúcim umelcom, teda študentom ako keby tak hneď na začiatku, alebo z boku, alebo z toho zákulisia.
A musím povedať, že Jano Hrčka ten svoj prístup k tvorbe nevníma ako študentskú úlohu. On ju vníma ako súčasť svojho života, alebo súčasť, teda ako tvorba už začína byť jeho životnou samozrejmosťou. On naozaj pracuje, a to musím znova povedať, aj keď je študent a narodil sa v roku 1988, tak musím povedať, že je veľmi mladý, doniesol do svojich, alebo prináša so svojimi malbami veľmi zrelý a taký suverénny maliarský jazyk. Čo je zaujímavé a čo teda veľmi oceňujem, že tá harmónia medzi tou problematikou malby ako technológie a tým obsahom tej malby je u neho v absolútnej symbióze. Ako keby jedno a druhé nepotláča. Ako keby jedno potrebovalo druhé. To je šťastie, ak umelec príde k tejto vyrovnanosti. Takže počas štúdia som predstavil vlastne rôzne ako také techniky malieb. Som prešiel od syntetických farieb, sprejov až k akrylu, ktorý vlastne spojený s tým plátnom jutovinou, ku ktorému som sa dostal, ako som sa vrátil z Provensalska. Vzniká tam také spojenie ako tej minulosti a tej súčasnej farby a aj tým, že to rýchlejšie schne a môžem tým pádom pracovať s viacej plátnami, že nemusím čakať napríklad ako pri tých syntetikách 3 dní alebo 4, kým to schlo a strašne to má hnusný zápach. A ako keby taká výhoda tohoto média. A už by som možno podotkol to, že tá čierno-biela farebnosť vychádza vlastne z toho, že ako malý som si rád prekresloval vlastne z takej knihy, že v začiatku 20. storočia bola taká dobová fotografia takú sepiovitého charakteru a tie grafiky oceloritiny, takže možno z tohoto niečo tam vznikla táto farebnosť aj vlastne na tých plátnach. To bol taký podnet.